Ľudia, vítam vás o pokračovania Squid Gameu, ukončíme túto hru už, lebo máme to s peniažkou, ale asi tá to zase nepodarí, ale to je jedno. Aj tak to budeme skúšať. No až jeden som bol, až jeden hlasoval za krížik. Skvelé. Ďalšia hra to by ste už mali byť po mne. Glass Bridge? Asi, Glass Bridge. Asi by to mal byť Glass Bridge. Myslím. Keď sa DB viete, nebudete vedieť, keď sa ma opýtať, čo bolo včera, tak to neviem, ale čo sa ma opýtať, čo bolo pred rokom na dovolenke, tak to už bude vedieť. Glass. Tak to je Glass Bridge, či je? Nie. Lebo nepýtajte sa ma, skanil som mal vtedy Robuxy, ale už ich asi nemám, ale nepýtajte sa ma, skanil som ich mal, lebo ja sám neviem, skanil som tie Robuxy mal. Takže ja som krížik, to sú všetky krúžky. Alebo očka, ak chcete. No ale typek, ktorý bol Glassmaker, tak ten je... Buď to bol tento, alebo už sú mŕtvi. Nie, mŕtvi. Ja dopredu hovorím ešte. Koľko je tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nie, nevidím tam počítať. Čakaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A nás je tu asi 5. 1, 2, 4, 5, 6 sme tu. A už ide čas? Už ide čas. Snak tu nie je pušovanie, lebo keď pušovanie to tak už dovol. Hovorím, že som dead. Hente čo spieľa? Hente tam čo spieľa? OK, ale táto uhádla. Tak aspoň si nám mohol ukázať. Nie, že takto ako blbec. Inak by mohli kupovať ľudia revivey. Fakt hodili by sa. Typek si nekúpi revivey. Nedá si to kúpiť revive akože za... Burger rates? Nie, process. No, že sa to nedajú revivey za coiny, že to všetko na Robuxy musíte mať. No to je fakt škoda. Fakt extrémna škoda proste, lebo ste si mohli kúpiť. No, a už sme v ličke. Ja nepôjdem. Op. No dobre, tak to sme asi prehrali ľudia. Máme? Revive? Máme revive. No, sme to asi vyhrali ľudia. My sme to asi vyhrali. My to asi vyhráme ľudia. Nemáme to ako izrať. Nemáme s kým. Ja som vyhral Squid Game X a som si dal 2x revive za 25 robuxov, spolu to bolo 50 robuxov a neviem, skáď ja som tie robuxy mal, lebo bol som za to, že som ich všetky minul. Ale vyhrali sme to. Čaute.